priatelia, tak som tu zás, spotreba na produkty číslo 2. Dneska sa budeme venovať čisto dekoratívke a tejto plnej krabičke. Všimli ste si určite, že mám to isté tričko, nahrávala som to v jeden deň, takže rozdelím vám to na dvakrát, aby to nebolo videá príliš dlhé. Takže dáme si taký istý postup a to vysypeme, zamiešame a budeme vyťahovať čokoľvek, čoho sa moja ruka dotkne. Takže poďme na to, aby sme to mali rýchlo prebraté a za sebou, pretože je toho dosť veľa. Poďme na vec. Krabička. Vysypať. Tada, a ideme miešať. No a ideme vyťahovať. Takže nepozerám sa, čo si vyťahneme. Tada. Yoko Natural of Lore, je to BB krém, kupovala som ho na makeup.sk, je to číslo 2. Čo k nemu? BB krém, ktorý je naozaj veľmi dobrý, je ľahký. Ak nemáte nejaké problémy s pleťou, dáte si ho, len vám zjednotí pleť, ale bohužiaľ na mňa je tmavý, keďže som bledúka a musím sa priznať, že mne dosť oxidoval na pleti, čiže pravdu povediac, u mňa menil farbu až do žlta a ja mám ružový potom pleti, takže bohužiaľ, no vďaka Bohu nebolo to až také drahé, stalo to okolo 3 eur, ale na moju pleť to nie je. Takže skôr tí, ktorí máte, dá sa povedať, žltý potom pleti, ono, vyhodíme. Vyzerá to asi takto. Áno, samozrejme, teraz to vyzerá celkom fajn, ale nič moc, pretože, hovorím, mne to zoxidovalo a vyzerala som ako žltý pomaranč. Takže, ideme ďalej. Miešame. A čo tu máme? Color Trend Lip Balm, čiže balzam na pery. Toto je jahodový od Avonu. Verím, že to zaostrilo. Takže jahodový od Avonu. Veľmi dobrý. Naozaj tam bolo cítiť chuť tých jahod. Takú jemnú ružovú, alebo takú jemnú ružovú farbu vám naniesol. Čiže veľmi príjemný, veľmi jemný. Dala by som to aj deťom. Určite už len kvôli tej chuti. A naozaj im to aj hydratovať by im to aj naozaj by im to aj hydratovalo pery, ale mne sa už pokazilo, takže už ani tak fajne nevonia a bojím sa ho dať na pery, keďže neviem, čo by to mohlo spôsobiť, tak určite nie. Dobre, ideme ďalej, nepozeráme sa. Čo sme si vytiahli? Essence Stay All Day 16 hodín, concealer. Ja mám číslo 20, Soul Beige a Waterproof. Či je to vodoodolné, neviem. Mne to tak nepripadalo, keď napríklad pršalo alebo niečo, tak mne sa to trošku zlialo. Mne to trošku aj zachádzalo do vrások okolo očí, takže z môjho pohľadu určite nie. Je to skôr pre tie mladšie pleti, do 20, do 25, alebo pleť, ktorá nemá ešte vrásky, takže konzistencia fajn, farba fajn, ale pre moju pleť určite nie. Treba vyskúšať a uvidíte. Každému produkty inak fungujú na pleti. Dobre, poďme ďalej. Čo sme si vytiahli? Essence Lash Princess maskara, už ani otvoriť neviem. Priznám sa, že takúto mala štetinku. Priznám sa, že na túto maskaru som videla veľmi veľa recenzií a musím podotknúť, že áno, recenzie sú pravdivé. Veľmi dobrá maskara, mám ju zase pri kozmetickom stoliku a nemám jej čo vytknúť. Jedine čo, ak sa veľmi spotíte, že si ju zoberiete napríklad do posilovne, tak trošku sa otlača na horných viečkach. Čiže ak chcete ísť do fitka so špirálou na očiach, tak odporúčam tú
vodoodolnú, ale zase je pravda, že tá vodoodolná vám neurobí taký efekt ako táto. Takže myslím si, že z týchto rady máme ešte čo skúšať, ale zatiaľ spokojnosť veľmi veľká. Dobre, ďalšia miešačka, čo tu máme, Avon. Toto bola gelová, niečo ako gelová maska, gelovej konzistencie, mala také tie malé boďky, ktoré boli niečím naplnené a keď ste si to rozmasírovali po tvári, tak tie bodky ako keby, tie maličké kapsulky ako keby sa popraskali a vaša pleť bola úplne jemná. Mohli ste s tými skľudne spať, vôňu to malo veľmi dobrú, ja som s tým bola veľmi spokojná, lenže môj problém je taký, že večer neviem si zvyknúť na to, aby som si večer dávala pravidelne krémy, takže táto meska už je proste bohužiaľ po záruke. Už ju nevyužijem, pretože nechcem si dávať niečo na tvár, čo je po záruke. Nepotrebujem mať nejakú alergickú reakciu, takže toto už nie, ale určite odporúčam. Bolo to kombo a zase podvádzam, bolo to kombo s týmto denným krémom z SPF 30. Bolo to kombo v tom smere, že jednak to bola tá istá značka, ten istý produkt, len to iná špecifikácia a hlavne bola to cena jedna za tieto dva produkty spolu. Krém, ako vidíte, ten som vypoužívala, ale aj ten mal malé kapsulky, takže keď ste si ho natreli, bolo treba poriadne spracovať do pleti a vlastne naozaj, ja som ho veľakrát použila aj ako podkladový krém pod make-up, lebo som si zabudla dať podkladovú bázu, takže určite odporúčam. Je pravda a musím priznať, že čo sa týka Avonu, je to asi prvý krém, ktorý mi naozaj sadol. No a tá maska nočná v gelovej podobe, čiže veľmi dobrá, len ja som nezodpovedná v tomto večer, radšej pôjdem o 5 minút skôr spať, ako by som mala na seba capkať ešte niečo. Takže tak, dobre, pomiešame zase, čo tu máme. Zubná pasta Charcoal. Túto zubnú pastu som kupovala taktiež na Drogeria SD. Je to zubná pasta, ktorá je úplne, ale úplne čierna. Ja vám to ukážem. Úplne čierna. Táto zubná pasta je skvelá aj chuťovo. Má tam aktívne uhlie. Mala som pocit, že po umytí s touto pastou mi trošku zuby vybielilo. Má fluorid, ktorý ochraňuje zubnú sklovinu. 125 ml a skvelá cena. Nevidela som ju ešte v bežnej drogerii, takže neviem. Ak by som ju videla v bežnej drogerii, určite si ju kúpim, ale keďže budem robiť určite aj nákup z Drogeria SD, tak si kúpim aj tú pastu. Je naozaj výborná. Dobre, čo tu máme ďalej? Poďme na to. Trendy Dab Fixing Spray. 60 ml, tento sprej, no ja som s ním nebola spokojná, bola som rada, že som ho používala, som rada, že bolo takéto malé balenie, jednak mi smrdel, nemala som taký dobrý pocit, vôňu som nemala, takže určite nie. Čo sa týka roztreku, no to bolo hrozné, to ja som si dala na pleť a v tom momente som mala akýby spenenú pleť, čiže no ani vôňa nič moc, ešte tam je trošku a stále som mala pocit, že mám veľmi vlhkú pleť. Hovorím, sa mi to celé skopilo do takej peny, kým to zaschlo, veľakrát mi to aj maskaru rozmazalo, takže určite nie, toto už si nekúpim v žiadnom prípade, ani ako veľmi veľkú núdzu, keď nebudem mať fixačný sprej, určite nie. Dobre, trošku to zase posunieme. A vyberieme si Essence Hello Goo Stuff, je to primer, je to veľmi dobrý primer, ja som s ním bola spokojná, je takej gelovitej, kremovo-gelovitej štruktúry, vonia fantasticky, červený melón, ak máte radi, jednoznačne odporúčam, toto je skvelá podkladová báza, rýchlo sa vstrbe, nemala som pocit, že by bola lepkavá, to nie,
ale zároveň mi dlho vydržala. Určite som mala pri každodennom používaní mesiac aj niečo. Naozaj odporúčam. Stojí okolo 5 eur v normálnej drogerii. Ja som to väčšinou kupovala v DM-ku. Jednoznačne vyskúšajte. Hovorím, aj vôňa je fantastická. Majú tam viacej druhov, ale priznám sa, že ostatné som si ani nepozrela. Išla som po sére, čiže po primeri v tomto prípade, lebo je to aj serum, aj primer. Proste fantázia. A išla som aj po vôni, priznám sa. Keďže takéto vône ja milujem. Dobre, ideme ďalej. Čo tu máme ďalej? Miss Sporty Naturally Perfect. Je to niečo ako make-up. Ja mám Pink Ivy 0,91, má to 30 ml. Je to bez olejov. Malo by to mať krásny finish, čo sa týka pleti. Ja som to veľmi rada používala, ale mne to skôr pripadalo ako BB krém. Nemalo to nejakú vysokú kryciu schopnosť a pre mňa bol základ, sa priznám, niečo ľahké, keď bolo leto, aby keď sa potím, aby zase nekvapkali zo mňa kvapky make-upu. A hlavne, že to malo ružový podtón. Takže toto určite odporúčam hlavne dievčatám alebo ženám, ktoré majú ružový podtón pleti. Teraz, keďže ja to roztriem si na ruku, bude to možno vyzerať veľmi akože hrubé a silné, ale nie je to, pretože keď to spracujete celkovo, či už do pleti alebo do ruky viacej, keď to chcete vyskúšať, tak je to krásna farba. Je to naozaj úplne jemnulinká farba, je to na zjednotenie pleti. Ja si nemyslím, že toto je make-up. Je to podľa mňa skôr BB krém. Ale určite, keď chcete niečo ľahké na zjednotenie pleti, hlavne v lete, odporúčam použiť, kúpiť si to. Ja som to kupovala na... Nie, toto som kupovala v DM drogerii, áno. Alebo v Tete. Pardon, nie, v Tete. V Tete som to kupovala. Dobre, poďme ďalej. Máme tu Adidas Fruity Tutti Frutti. Je to voňavka, ktorá má sladkastú vôňu. Ja takýto druh voňaviek mám veľmi rada. Používala som ju na rýchle osvieženie. Samozrejme nie je to parfum, ktorý by vám dlhodobo vydržal. Je to skôr parfumovaná voda. Je takáto červená, je ich viacej druhov samozrejme, ale ja túto červenú si kupujem, stojí okolo 10 eur v DM-ku medzi parfumami. Naozaj skvelá vôňa na osvieženie a hlavne na leto, takže ja si ju určite kúpim, odporúčam ju aspoň ovoňať v drogerii, vyskúšať, ako vám bude vôňať na vašej koži, keďže u každého trošku sa mení tá vôňa pri skúšaní, respektíve pri stretu s pokožkou. Takže jednoznačne fantázia, odporúčam vyskúšať, aspoň ovoňajte ju, keď pôjdete do drogerie a budete ju vidieť. Dobre, ideme ďalej, čo tu máme, teda Eli Collagen Flexi očný krém. No ľudkovia. Má 15 ml, ja som si ho kúpila na vyskúšanie, je to privátna značka Tety drogerie. Ale musím povedať, že aj keď tu je kolagén a elasticita a malo by to pomôcť pri očných vrástkach, respektíve ich minimalizovať a predchádzať ním, tak ja som bola z toho veľmi sklamaná. Respektíve nepoužila som to viackrát, čiže neviem vám povedať, aké to má dlhodobé účinky, ale mňa z toho neskutočne štípali oči, slzali mi oči. Myslím si, že toto pre citlivé oči a okolie oči, tak určite asi nie. Takže pre mňa nie, určite už to nekúpim. Ak máte nejaký dobrý očný krém, z ktorého neštipú oči, rýchlo je strbateľný a robí to, čo má robiť, tak mi určite dajte vedieť do popisku. Ideme ďalej. Tak. Adverde. Tento rúž na pery v ceruske som kupovala vo výpredaji. Priznám sa, že asi, bohužiaľ vám už nebudem vedieť povedať, aká to je farba. Už sa to zošúchalo.
ale farba bola veľmi pekná, mne sa veľmi páčila taká, by som povedala, až bordová. Ako vidíte, je tu ešte jej dosť, bohužiaľ už je po záruke a ja nebudem si dávať veci po záruke na pery, na tvár, na telo, ale nakoniec som našla Matte Lipstick 30 Lilac Passion. Má asi takúto farbu. Naozaj veľmi pekná, veľmi príjemná, dlhotrvajúca na perách. Čo robilo trošku nepríjemný efekt, to bolo, keď som bola v reštaurácii a napila som sa do skleneného pohára, pretože nechalo tam tlačky, takže nevyzeralo to veľmi dobre, ale inak je to fajn. V prípade, keď si to dáte do espier, keď pôjdete do reštaurácie a chcete sa napiť, alebo otlačíte na papierovú servitku alebo kapesník, myslím si, že nebude to mať až taký výrazný efekt na tom pohári, ako som ho mala ja. Dobre, poďme ďalej. Ups. Ups. Takže štetec. Tento štetec jednak už plzne a jednak moja geniálna hlavička urobila toto. A to takým spôsobom, že niekde na TikToku som videla, že áno, štetce sa dajú prať aj v pračke. Ja som to dala do takej malej kozmetickej taštičky, ktorá mala také dierky, čiže bola taká trošku sieťovinová a dala som to medzi šaty, tak som myslela, že to nejakým spôsobom vydrží, no ale tak nejak to nevydržalo. A keď už máte také niečo, čo sa kýve a odlieta to od vás a vyzerá to katastrofálne, tak už určite nie. Samozrejme už trošku začal po tom experimente s pračkou aj poznúť, takže neodporúčam prať štetce v pračke, jednoznačne. Ono, musím priznať, že viaceré z mojich štetcov takto dopadli, pretože viaceré som ich dala prať, ale ešte ako tak držia, musím si kúpiť nové štetce a potom ich budem tiež postupne vyradzovať. Ale tento asi dopadol najhoršie. Dobre, poďme ďalej. Čo tu máme? Trendy Dab High Shine Lipstick Glow. Toto je číslo 157. Fialová. Ľudkové. Toto bola tak síta fialová, ale tak. Že wow. Jednak sa mi páčil ten aplikátor. Penový. S takými štetinkami. No. Počkajte sekundu. Takže takáto sito-fialová farba. Chuť toho lesku nebola žiadna, čiže bolo to bez chuti. Jediné čo, museli ste sa naučiť s tým robiť a potrebovali ste k tomu aj kontúrku, pretože po čase vám robilo fľaky, čiže museli ste si to kontrolovať. A niekedy sa stalo, že ak ste si to nedali dôkladne, tak to skončilo na vašich zuboch. Takže krásna farba, ale inak nič moc. Ale tak zase, tiež som to kupovala vo výpredaji, takže nie je sa čo sťažovať. Malo to 5 ml a ako som vravila, to bolo 157, takže niečo vytrť, niečo dodať, ja som ho mal asi 3-krát na sebe. Bohužiaľ, už sa zlomil, je takej divnej konzistencie, môžete vidieť, že robí extrémne veľa flakov, že nedá sa tak pekne jednotne natrieť, takže jednoznačne nemá čo robiť medzi našimi rúžmi. Dobre, poďme ďalej. Čo tu máme? KKV Matte Lipstick, toto je číslo 01 kozmetik. Toto je akože dupe AliExpressovský na Kylie kozmetiku. Páčila sa mi farba, je to táto. Farba sa mi páčila, aj konzistencia tohto lipsticku sa mi páčila. Vôňa v začiatku bola fajn, obal bol pekný, teraz už je zoškrabaný a nevyzerá práve najlepšie a už sa tiež zlomil, takže má takú zvláštnu vôňu. Textúra ešte vyzerá byť fajn, ale keď si ho nanesiete, štipu po ňom pery, takže jednoznačne nie o čom, ide preč. Dobre, čo sme si vytiahli? Vypera 24-hodinový Full Coverage Condition. Toto bol
make-up, doslova make-up v krémovej podobe, 0,3 soft, 30 ml. Ja som s ním bola spokojná, tiež som si ho dávala v malom množstve, pretože som chcela niečo ľahké. Či má plné krytie, možno keď si dáte silnejšiu vrstvu. Možno keď to budete na seba vrstvovať, neviem, nemám s tým skúsenosti, ako to sa správa, keď to navrstvujete. Ja som to vlastne používala skôr ako BB krém, naozaj veľmi tenkú vrstvu som dávala. A hlavne keď som potrebovala na niečo také, čo len taká rýchlovka, prebeh do obchodu alebo niečo. Tiež má rúžový podtón, krásne sa strebalo. Ešte trošku som tam nechala, je úplne dole. Takže veľmi dobre neoxidoval, takže tiež odporúčam vlastne hlavne dievčatám, ktoré majú rúžový podtón. Kupovala som to na makeup.sk. Ešte tu máme toho dosť, takže poďme na vec. Máme tu Balea Spray Aqua. Toto mám veľmi rada, má to 150 ml, dobrá cena, dobrú striečku to má, príjemne vám to nastrieka tvár, je to na osvieženie, ja to používam väčšinou na osvieženie pleti v lete, ale videla som už ľudí, ktorí to používajú ako fixačný krém. Neviem, nemám s tým skúsenosti, nie som si istá, že to funguje ako fixačný krém, ale ako osvieženie, či už na tvár alebo na telo, jednoznačne odporúčam, každá baba by to mala mať doma a hlavne v lete. Takže jednoznačne áno, toto si ešte kúpim, vraj sú už aj nejaké vône, takže určite áno. Ospravedlňujem sa za šuštenie, taška sa nám trošku rozpadáva. Dobre, ideme ďalej. Trendida Lip Color. Toto je 0,15, myslím, že už sa nevyrába. Čo sa mi páčilo na nej, no už ani nevidie vonku, ale ten tvar toho rúžu bol veľmi pekný, už nemám si kde, no tak poďme tu vyskúšať. Bol veľmi pekný, taká tehlová, ale taktiež už ho mám dlho, vidíte, už ani nejde vytlačiť, čiže už je na konci, spotrebovaný a už začína zapáchať a takisto aj svrbia pery po ňom. Dobre, poďme ďalej. Čo tu máme? Toto je, myslím, že značka Rimmel. Áno, Rimmel Stay Matte Lip Color. Je to tiež fialová. Tu napíše, že je to modrá írska farba, 830. Kupovala som to vo výpredaji. Chcela som vedieť, čo to robí, aké to je. Taktiež veľmi pekné. Veľmi pekná farba, ale ide o to, že taktiež robí flaky, keď si neviete narábať. Ale myslím, že to robí asi každý rúž, každý les, ktorý je nejakej sitej farby. Ak máte pocit, že som sa trošku posunula, buď doprava alebo doľava, tak to len preto, že som bola sa napiť vody, pretože už mi začalo vysýchať pradle. Tak poďme na to, máme ešte pár produktov, tak poďme rýchlo na vec. Vyžrebujeme si, tada, máme tu ďalší rúž, toto je Essence 02 Cute Nude. No je tu toho ešte dosť veľa, tu môžete vidieť, ale taktiež toto bolo, by som skôr povedala, tak jemné, že to vyzeralo skôr ako lesk na pery a bolo také trblietkavé. Čiže jemné, trblietkavé, ak chcete začať používať rúže, chcete si na ne zvyknúť na perách, tak určite takéto niečo odporúčam. Neviem, či ešte to vyrábajú, priznám sa, ale taktiež už je to staršie, ako tu píšu, by sa to malo spotrebovať do, myslím, že do 12 mesiacov a ja už to mám asi 4 roky, takže ide preč. Pozrieme ďalej, čo tu máme. Maybelline Fit Me Make Portion SPF 20. Podkladová báza od Maybelline, veľmi dobrá, ja som spokojná.
SPF 20, bola jemne lepkavá, ale pritom zmatňujúca. Ja aj nemám čo vytknúť. Fantastické to bolo s produktom Fit Me od Maybelline. Krásne to spolupracovalo, ale zase nebolo to ani zle, keď ste používali iný make-up, inej značky. Takže určite vyskúšať, odporúčať, keď bude v zľave. Ja mám celkovo Maybelline značku veľmi rada, okrem jednej veci, a to sú tiene na oči. Zatiaľ som ešte nenašla taký, ktorý by mi sadol, a s ceruskami na oči mám problém, s farbnými, ale inak super. Ešte tu máme pár produktov. Čo je toto? Avon Red Surprise. Ale, no taktiež, ešte vidíte, je tu toho veľa. Krásna farba, toto bola nádherná farba. Nádherná červená farba, ale taktiež už vonia tak zvláštne a hlavne už ho mám veľmi dlho. Ale keď sa na neho pozriete, tak elegantný, krásny obal, zamatový, taký proste fajn, super, krásny, neodtlačal sa. Samozrejme trošku, keď ste si dali tú servitku a pritlačili pery, tak trošku tam niečo ostalo, ale neodtlačal sa nejak špeciálne, veľmi pekný a hlavne nezostal nikdy na zuboch.